Poď. Tak toto vyzerá teraz, po zvukovej skúške. Ale toto tu večer bude plné, 12 000 ľudí. Na Celebrate the 80s and the 90s with the Hof. A my budeme pri tom, Juraj, Ladislav, Martinko, skupina Maduár. Hrozne sa teším. Tak, zvukovú skúšku už máme za sebou. Prebehlo to profesionálne, tak ako pri takýchto produkciách býva zvykom. Na minútu presne. O 4:00 povedali, že prídu pre nás do hotela. Ako bolo? Boli pripravení, už tam bol šofér. Tu o 16:30 boli chlapci nachystaní. Všetko fungovalo ako má. Za nami tu vzúkajú autá, keďže je to aj motoristická akcia, nie len taká slavná noc. No ako je to, počuj, na to nám stačí. Takže čakáme vás večer. Čaute.